Vítajte, sledujete reláciu Duel aj dnes s výborným hráčom Petrom, ktorému sa podarilo vyhrať už 8 krát za sebou. Mimochodom, v histórii našej relácii nebolo veľa takých hráčov, boli len 4, ktorí dokázali vyhrať 8 a viac krát. Podarí sa Petrovi vyhrať dnes aj 9. krát? Sledujte nás, dozviete sa, začíname prvé súťažné kolo. Prvé súťažné kolo je najrýchlejšie zo všetkých tých troch kôl, ktoré čakajú aj na vás, aj na našich dvoch hráčov. 10 krát budú odpovedať na 10 krátkych otázok a každý na to bude mať 1 minútku. Ak to stihnú odpovedať a budú odpovedať správne, tak získajú 100 eur plus 300 eur pribudne pri vašich kontách. Nech sa páči, najprv súťažiaci číslo 1. Držím palce. Sviatočný deň v týždni na 6. Nedeľa. Áno. Obec pri Trenčíne známa slivovicou na 6. Drietoma. Bošáca. Obloha bez mrakov na 5. Ďalej. Bez mrakov jasno. Rovnováha na 6. Balans. Áno. Presne v určený čas. Akurát. Na 5, pardon. Na 5. Na čas. Na čas, áno. Rozprávkový český mravec na 5. Ferdo. Áno. Protestantský kňaz na 6. Pastor. Výborne. Mechanizmus na popravu sťatím na 8. Gilotina. Áno. Medveď po anglicky na 4. Bír. Bear, áno, bear. Zrážka aut na 8. Garambol. Karambol. Tak. Toho medveďa sme uznali, ale predtým tam bolo niekoľko zaváhaní. Takže nie 100% prvé súťažné kolo, ale veľmi dobré. Súťažiaci číslo 2, takisto. Môžem čítať, áno? Pôsobisko zbojníka pacha na 4. Hyba. Hybe. Jemný kúsok odpadu dreva na 6. Trieska. To je na 7. Iver. To je zase na 4. Pilina. Pilina. Rozmnožený originál na 5. Kopia. Kopia. Zvárací prístroj na 7. Zváračka. Nie, na 7. Dal. Autogén. Jemnozrná hmota do malty na 6. Cement. Áno. Povrch vodnej plochy na 7. Hladina. Áno. Prejav nesúhlasu na 7. Protest. Výborne. Pocit potreby jesť na 4. Hlad. Áno. Vlk z knihy Džungly na 5. Akela. Áno. Vodná rastlina s bielým kvetom na 5. Leknín. Po slovensky lotos. To vám nemôžeme uznať. Tak. 100 sme zobrali. Páni, máte prvé súťažné kolo za sebou. 2 kola ešte pred sebou, ale ešte predtým predstavíme predovšetkým súťažiaceho číslo 1, pretože súťažiaceho číslo 2 sme už predstavovali 8 krát. Som zvedavý, že čo ešte si pripraví. Zatiaľ môže porozmýšľať. No a s číslom 1 dnes bude súťažiť Ivan. Odkiaľ ste? Som z Martina, som ženatý, mám 2 deti, mám 2 vnúčatá. Som predčasný dôchodca, dobrovoľne na silu. Vnúčatka sa ako volajú? Koľko majú rokov? Zuzka 16, Ariško 7. 7. Tak... Záľuby, križovky. Trošku aj hadanky, ale menej, skôr tie prešmičky. A to je asi všetko. Z voľného času. To je všetko. Dobre, ďakujeme pekne za predstavenie. No a Petr, čo by ste nám ešte o sebe prezradili? 8 krát ste tu boli, 8 krát ste vyhrali, dnes zabojujete o svoje 9. víťazstvo. Mne už nič nenapadá. Dobre, tak poďme hrať. Druhé súťažné kolo je pred nami. V druhom kole 10 krát môžu vyberať páni, 10 otázok pre jedného, pre druhého, ale môže ich byť aj viac, pretože tých otázok je celkovo 20 a ak náhodou jeden z vás správne neodpovie, ešte šancu na tú istú otázku má odpovedať aj súper. Od 20 po 100 eur. Tieto sumy môžete vkladať, máte ich pred sebou, no a tu sú témy. Život v starom Ríme, cudzie slová, zašifrované slová na písmeno V, pojmy z jazykovedy, slovenské obce, náboženské spoločnosti, rok 2006
pre pamätníkov socializmu, hodnosti a zvieratá v menách rastlín. Ivan. Pre pamätníkov socializmu za 100. Za 100. Ako sa volalo kultúrne hnutie s poslaním vytvoriť novú kultúru obsahom socialistickú, formou národnú? Socialistická kultúra? Presný názov, Petr, je socialistická kultúrna revolúcia. Tak sa volalo to kultúrne hnutie. 140, 180. Petr. Toto je za 100. Pre pamätníkov socializmu opäť táto téma za 100 eur. Ako sa volalo pôvodne trojkolesové vozidlo s trúbkovým rámom potiahnutým koženkou? Velorex. Velorex, áno. Jediné homologované vozidlo s plátenou karosériou na svete. 280, 140. Ivan, nech sa páči. Téma? Hodnosti 100. Tak, čujme, čo sa skrýva pod touto témou, aká otázka. Držiteľ ktorej generálskej hodnosti v ozbrojených silách Slovenskej republiky má právo nosiť na výložkách svojej uniformy 3 generálske hviezdy? Brigádny generál? Nie, Petr? Neviem, jak to máte na Slovensku. Generál poručík môže nosiť 3 generálske hviezdy na výložkách svojej uniformy. Generál poručík. 40, 280. Petr? Cudzie slova za 100. Cudzie slová za 100 eur. Ktoré cudzie slovo na písmeno D pomenúva rozhodujúcu oblasť pôsobenia? Doména. Doména je správna odpoveď, áno. Máte 380. Ivan. Opäť ste vy na ťahu. Vaša téma? Hodnosti za 100. Vyskúšate ešte raz tie hodnosti, či vyjdu po druhý krát. Reparát. Dočasné zbavenie hodnosti sa nazýva S. Degradácia bola úplná. S. Neviem. Petr? Neviem. Suspendovanie. Áno. Suspendovanie. Neprišlo. Minus 60, 380, to znamená, že hodnosti nebol dobrý výber v tejto oblasti, respektíve nesadli otázky. Petr, akú tému vyberiete vy? Cudzie slova za 100. Cudzie slová. Čomu sa hovorí paganizmus? Paganizmus? Neviem. Nebudem odpovedať. Nebudete odpovedať, Ivan. Pohanské nazeranie na svet. Pohanské nazeranie na svet. Paganizmus. 280 minus 60. Ivan? Zašifrované slová na V za 100. Za 100 opäť. Maximum na túto tému. Neveselý strom v... Vrba. Áno, smutná vrba. 280, 40. Petr. Rok 2006 za 100. Téma, ktorú si vyberáte v druhom kole, je 2006 rok. Maximum 100 eurová otázka. Ako sa volala ruská novinárka, ktorá bola 7. októbra 2006 v Moskve zavraždená? Nespomenú. Predsa len počkám. Kdyby nieco. Ivan? Nebudem odpovedať. Anna Politkovská. 180, 40. Ivan? Vyberajte. Zašifrované slova na V za 100. Zašifrované slova na písmeno V. Ešte raz. Či vyjdu po druhý krát? Odchovala 2 bratov. Vlčica. Vlčica. Romula a Réma. 140, 180. To bol dobrý výber. To bola dobrá téma, ktorá vám sadla na 100%. Uvidíme, čo teraz sadne alebo nesadne Petrovi. Život v starom Ríme. Život v starom Ríme za 100 eur. Slobodný poľnohospodár, ktorý si prenajímal ku svojej obžive pôdu aj s inventárom a prípadne 1 až 2 otrokmi, sa v starom Ríme nazýval
Nevím. Netrafili sme. Ivan? Budem odpovedať Kolón. Kolón je správna odpoveď, áno. 80, 240. Ivan? Opäť pokračujete vy. Vyberáte si v druhom kole. Zvieratá v menách rastlín za 100. Zvieratá v menách rastlín. Na brusnicu sa podobá liečivá rastlina s názvom lekárska. Čo je to lekárske? Čučorietka nie. Nie? Neviem. Petr? Medvedica lekárska. Hej. Medvedica lekárska, áno. Ja viem, že to tam je niekde, len No, potrebujeme, aby to vyšlo von. 140, 80. Petr, vaša téma? Rok 2006 za 100. Ešte raz, predsa len vyskúšate. 2006 rok. Kto sa v decembri 2006 opäť stal prezidentom Venezuely? Hugo Chávez. Áno. Hugo Chávez. Hugo Chávez. 180, 140. Ivan. ešte raz zvieratá v menách rastlín za 100. Zvieratá v menách rastlín. V lesoch a kroviskách na väčšine územia Európy rastie čerešňa. Čerešňa aká? Červená. Zvieratá v menách rastlín. Petr? Nevím. Zvieratá, čiže čerešňa, vtáčia. Tačia, myslel som si taký. Čerešňa, vtáčia, áno. Vtáčiky ju majú radi. 180, 40. Nech sa páči. Petr. Život v starom Ríme za 100. Život v starom Ríme. Čo robili starí Rimania s balistou? Čo robili? S balistou. Opäť nic nenapadá. Ivan, s balistou. Bola to zbraň, ktorá rozbíjala vlastne hradby, alebo slúžila na streľbu. Čiže s ňou Bola to zbraň na strieľanie. bojovali. Áno, bojovali. Bojová zbraň. Áno, vojnový stroj. Vrhajúci kamene. Správna odpoveď. Pripísali ste si 100, máte 140 a vyberáte tému. Pojmy z jazykovedy za 100. Pojmy z jazykovedy. Ustálené slovné spojenie, typické pre daný jazyk, sa nazýva I- A už som si myslel, že to vyjde. Nie, Petr? Idiom. Idióm, áno. Ale to nie. To zase tak hlboko by som nešiel. 180, 40. Petr? Náboženské společnosti za 40. Náboženské spoločnosti si dáte za 40 eur. V ktorej krajine, Petr, vznikla náboženská spoločnosť Svedkovia Jehovovi? To bude typ v Americe. USA. Spojené štáty americké. Správna odpoveď áno, v USA. 70. 80. roky ešte 19. storočia. 220, 40. Ivan. Skúsim tie pojmy z jazykovedy za 100 zase. Ešte raz. Keď už. Dobre. Tak už. Ako sa nazýva pridanie samohlásky k predložke alebo predpone? Neprišlo. Petr? Neviem. By ste ma prekvapili, keby ste povedali vokalizácia. Správna odpoveď. Vokalizácia. Áno. Minus 60, 220. Petr. Náboženské společnosti za 40. Náboženské spoločnosti. Lafayette Ronald Hubbard založil v roku 1955 jednu z celosvetovo pôsobiacich náboženských organizácií. Ktorú? Mormony. Ivan, budete odpovedať? Nebudem odpovedať. Scientologickú. Zakladateľ Scientológie. 180 minus 60. Som zvyknutý pri Petrovi po druhom súťažnom kole už hovoriť okolo tisícky. Tento raz na konci druhého súťažného kola 180 eur na jeho konte. Ivan zatiaľ pod nulou. A slovenské obce dáte za koľko? Za 100. Za 100 vyskúšate.
V ústi Vlárskeho priesmyku leží obec Horné... No, Horné Javorovce, typnem. Petr? Horné Srnie. Horné Srnie. Ale veď to tam je pri vás. Pri Martine nie. Nie? To je na moravských hranicích. Horné Srnie. Tak som si to pomýlil. S Hornou nejakou inou dedinou. Pri vás, pri Martine, Horné... Záturčie, Aha. Dolné Záturčie, Horný Kalník, Dolný Kalník a tak. Tak, to som si úplne pomýlil. Poďme ďalej na ďalšiu odpoveď. Nech sa páči, Petr. Tak já myslím, že takový štěstí mít nebudu, jak jsem měl teď, takže za 20. Len za 20 slovenské obce. Asi 10 km severne od Trnavy sa nachádza obec Dolná... Bošáca. Teda Nie, ale poznám Bošácu, ale nie je to správna odpoveď. Ivan, Skúsim Dolná Krupa. Dolná Krupa je správna odpoveď. Tak ste si to vymenili. Každý z vás vedel odpovedať správne. Raz na otázku z témy slovenské obce. Nakoniec po 2 súťažných kolách je stav takýto. Ivan minus 140 eur, Petr 260 eur. Tretie súťažné kolo rozhodne o všetkom. Je tu tretie súťažné kolo a s ním aj 10 tém, po 5 otázok pre každého. Vyberáte si ich jeden pre druhého, vkladať môžete od 20 až po 350 eur. A hneď teraz vám aj tie témy prečítam. James Bond, kone, kláštory, eposy, kto som, živočíchy v slovenčine, atentáty, pojmy z botaniky, zo súkromia slávnych a historické územia. Ivan, ktorá z týchto tém sa vám najmenej páči? Aha, zo súkromia slávnych. Zo súkromia slávnych. A Petr ju dá za 60. za 60 eur. Aké je krstné meno manželky Elvisa Presleyho, s ktorou mal dcéru Lizu Máriu? Nedošlo. Manželka Elvisa. Ivan, vedeli by ste? Priscilla. Teď už to Priscilla Presleyová, áno. Herečka a obchodníčka. 200 minus 140. Ivan teraz čaká. Petr, vyberiete mu na úvod tretieho súťažného kola. James Bond. Jamesa Bonda 100. za 100 eur. V 3 tituloch filmov s Jamesom Bondom sa vyskytuje zlato. Povedzte aspoň jeden. Zlaté oko. Áno, GoldenEye, presne tak. Ešte je tam aj. Ako? Že došlo na poslednú Došlo chvíľu. na poslednú chvíľu, už som sa bál, že to tam niekde blúdi a zablúdi. Goldfinger ešte, Aha. ďalší film. Nech sa páči. Kláštory. Ďalší výber, kláštory, za koľko dáte, Petr? Za 60. Kláštory za 60 eur. Územie ktorého talianskeho kláštora bolo počas druhej svetovej vojny kľúčovým oporným bodom nacistických vojsk? Monte Cassino. Monte Cassino je správna odpoveď, áno. Známy benediktínsky kláštor. Monte Cassino. 260 minus 40. Petr? Kto som? Kto som? 150. Za 150, Ivan. Dostal som list od Tatiany. Kto som? Evgen Onegin. Áno. V tomto prípade Eugen Onegin. Správne, titulná postava Puškinovho románu vo veršoch. 260, 110. Ivan zabojoval a razom sa dostal nad nulu. Pojmy z botaniky. Vyberá pojmy z botaniky. Ďalšia téma pre Petra. Za 100. Za 100. Vyšľachtená odroda úžitkovej rastliny sa nazýva Kultivár. Kultivár je správna odpoveď, áno. 360, 110. Petr. Eposy. Eposy. Za 100. Za 100. Ivan. Henry, alebo Henry,
Wadsworth Longfellow je autorom eposu Pieseň o... Nibelungovi. Nibelungo Lohengrinovi. Hijavatovi. No. Pieseň o Hijavatovi. Epická pieseň. Vychádza z indiánskych legend. Aj, už to viem teraz. Tak tentoraz to nevyšlo. 360-10 o 350 eur je pred vami Petr a bude odpovedať dvakrát. Kone. Prvýkrát na tému kone. 100. Za stovku. Ako sa nazýva okrasná, zvyčajne bohato zdobená prikryvka používaná na jazdeckého koňa alebo podsedlo? Čabraka. Čabraka. Šabraka je správna odpoveď, áno. Občas, keď sme boli deti, tak sme to používali. Abraka, čabraka. Ani sme nevedeli, o čom rozprávame. Čabraka v tomto prípade okrasná, zvyčajne bohato zdobená. Nech sa páči. Vyberajte. Petr. Historické územia. Historické územia. Ivan. No už len 350. 350 eur na vašu predposlednú otázku. Historickým územím ktorého štátu je Savojsko? Nemecko. Nemecko. Nie je správna odpoveď. Petr? Francie. Francúzsko. Tak. Chcel som povedať, nie je nič stratené. Už je. Ale už je, áno. Už je to tak. Už je rozhodnuté. Páni, posledné otázky pre vás v tomto dueli. Ivan, čo si necháte? Čo pošlete súperovi? Atentáty. Atentáty pošlete Petrovi. Môžu vidieť ešte jednou stav? Nech sa páči, tu je stav. 460 eur máte a Ivan minus 340. 200. Preto som hovoril, že je už rozhodnuté. Za 200 eur takáto otázka, posledná v dnešnom dueli pre vás. Petr, aké bolo krstné meno následníka rakúskeho trónu, na ktorého 28. júna 1914 spáchal atentát anarchista Gavrilo Princip? Celé jméno bylo František Ferdinand d'Este. Presne tak. Správna odpoveď. Nemám k tomu čo dodať, iba to, že ste si pripísali 200 eur na svojom konte a dnes ste získali v dueli 660 eur. Ivan, už len či skončíte tesnúčku nad nulou, alebo nie. Uvidíme. Takže dáte 350? Jasné. 350 maximum na poslednú otázku. Živočíchy v slovenčine o nezmyselných prázdnych rečiach hovoríme, že sú to... Živočích tam musí byť. Somariny. No jasné, sú to somariny, hovadiny, kraviny, voloviny ešte. Je tam veľmi veľa. Ale neviem, či ste to stihli do časového limitu. Myslím, že nie. Stihol. Nestihli ste to, no. Takže Ivan, minus 690 eur, 15 správnych, 13 nesprávnych. Petr, 660 eur, ale s plusom. 16 správnych, 11 nesprávnych. Ivan, boli ste fajn, vyrovnaný hráč nášmu súperovi, vynikajúcemu súperovi. Dokonca boli aj také okamihy, kedy ste mali viac nahratých eur ako on. Savojsko si už budete pamätať do konca svojho života. Určite. Nech sa páči, to je spomienka. Ďakujem na našu pekne. reláciu. 500 otázok a odpovedí z predchádzajúcich relácií. Ďakujem. Tešilo ma, všetko dobré, Gratulujem. pozdravujte. Ďakujem. Kde je tá kartička? Tu je. Vy už poznáte všakže. 9. krát vyhral, 9. krát ide s touto kartou vyberať peniažky z bankomatu. Mám sa vás opýtať, taká prišla otázka na vás, že či vás to už nezačalo aj nudiť. Stále to isté, stále už po 8, po 9. krát tu pri bankomate stojíte. Tak když jde o peníze, tak to přestane nudit. Nech sa páči, toto je výhra z predchádzajúceho kola. No a tu sú vaše peniažky, ktoré ste vyhrali dnes. 2013 013 vstup. Šup. Sú tu, sú vaše. Budete ich deliť alebo nie? Už je to zaujímavé aj v
tom smere, že ide tu o aj rekord. Ako určite aj zaujímavé pre našich divákov, lebo vyhrali ste 9 krát a ste už nie jedným zo 4 najlepších hráčov, aký sme tu mali, ale už jedným z 3 najlepších hráčov. Tak som zvedavý, či sa podarí aj to jubilejné okrúhle 10. víťazstvo. Budem sa na vás tešiť. Ja taky. No a to je aj pozvánka pre vás všetkých, ktorí nás sledujete pravidelne. Pozrite si, či sa podarí Petrovi zaknihovať aj 10. jubilejné okrúhle víťazstvo v našej relácii. Želáme vám pekný večer a tešíme sa na vás. Dovidenia.